Ahoj všetci, toto video je moje celé monstrové zbierke bábik a doplnkov. Priznal som vám, toto je už asi 4. krát, čo to skúšam natočiť, lebo vždycky mi dačo spadlo. A všetko možné. No, tu je Laguna Blue Picture Day. Mala túto kabelku a čierny hrebeň a dosku. Len sa ťažko otvára mne. No, ja som jej tu dala jej obrázok a tu má takú malú lepku. A niektoré majú denníky. No, tu je Rochelle Girls, Crystal Fright. A má kufor. A tieto kolieska sa hýbu. Dá sa otvoriť. Potom hrebeň a denník. To vám hovorí, nemusím. Frankenstein, Crystal Fright. Má tiež kufor. Rochelle sa to dá tiež dať dole. Len jej to ide veľmi ťažko. No, potom tu je kufor. Tak to vyzerá. A takéto má na ňom vzory ako blesk, no. A tie sa dajú hýbať s kolieskami. A táto Franky je objednaná z internetu, takže nemala denník. A ako napríklad táto Claudine, kde chýba tie doplnky, a to vám poviem potom. No, tento hrebeň čierny a okuliare. Tu je Rochelle Girl Basic. Toto je kupovaná, to vám hovoriť nemusím. Malé zvieratko Roxa. Je to dievča, aby ste sa nepomýlili niektorí, čo nepoznáte. Možno, no. Tu má kabelku. Len keď ja som si otvárala, tak som bola hlúpa. No a sa mi toto roztrhlo, lebo som na to nepoužila nohnice. Dá sa otvoriť. Potom tu má takýto čierny hrebeň. A tu je Grand 13 zbraní, lebo Basic. A malá zvieratko tiež Sultana Stinga. A túto lampu dá sa otvoriť. A sú na nej všelijaké vzory. A tuto na vrchnáčku je lepka. Neviem, či ju vidno poriadne. Tak. A hrebeň čierny. A tu je tá Claudine. Je to Ghouls Rule séria. Tak, no, jednu vám poviem, mala takéto zeleničké rukavičky. No, jej chýbali tieto dva spodné náušnice. Taký fialový kýblik, hrebeň a kartička. No, ale mala aspoň k sebe tieto veci. A ešte takto truhličku so vzormi. Tu je jej lepka, moto. A tu je nejaké vzory. A stade to vyteká zelený sliv. Keď sa to otvára, tak tu sú zelené sladkosti. Slíze namáčané, no. Tu je vybavené Blorelmes. Má túto kartičku. Tak. A tu je Katy Noir, 13 prianí. Mala k sebe tento hrebeň. Ale fakt neviem, kde som si jej skryla mikrofón. A možno vám ho v druhom videu možno ukážem, neviem. No, mala k sebe ten hrebeň, čo som hovorila, tento stojan. A denník. To je Dracula 1600 Suite. No, tak to vyzerá, len ona nemala k sebe nič. Mala len tento hrebeň. Nie je od nej, ale od nejakej asi School Shores.
lebo oni majú také, no, tu je Venus McFly, teda Swim Class, má tieto okuliare zelené, Gulia Jobs Keris, City of Frights, Howlin' Wolf Dance Class, len ja som si prijala veľmi tú 13 prianí, ale nemali ju tam, tak mi rodičia kúpili túto. Potom tu je Draculaura 3600, neviem, aké je to séria, ale musí byť nejaká darčeková séria, lebo Draculaura 1600, ako má narodeniny a videla som reklamu, že ona tam bola, no a to vám hovoriť nemusím, ale ako darček dostala kabriolet. A ho vám ukážem. Potom tu je Laguna Blue Swim Class a Cloud Nile 13 prianí, alebo v oáze. Tú oázu som si ešte poskladala, len musela som si ju odskladať, lebo som si ju nemala kde dať. Moja mama musí objednať najprv takú poličku na monsterky a potom vám aj ukážem video nejaké, keď budete chcieť. Môžete si aj dať na prianie, že akú monsterku by ste chceli v popise urobiť. Môžete si dať všelijaké. No, tu je Abominable Music Festival, len ja som jej dala vlasy do gumičky. Tak to sa mi viac páči. A tu je Howlin' Wolf Coffin Bean. Ona mala tiež ten Coffin Bean. Ten som si podkladala, len som si ju tiež obskladala. No, teraz vám ukážem doplnky od tých bez stojanov. No, tu tá Laguna Swim Class bola objednala cez internet a dali nám k nej zlomené okuliare, ale na fotke ani neboli. Tak boli takéto zlomené, som ich vyskúšala zalepiť, ale mi furt padali. Takto vyzerajú. Teraz má takúto kabelku, ale ani deku nemala. Je od Venus kabelka a deka. Mohli ste si všimnúť teraz, že má taký vzor ako jej plavky. Tu je od Halloween Dance Class taška a od Ghoulies Keris. Teraz vám ukážem nejaké moje doplnky. No, tu je taška Monster High, ale je roztrhnutá. Plánujem skúpiť ešte jednu takú, lebo sa mi veľmi páči a chcem ešte takú. Potom tu je, to som mala týmto plagátom. Mám ich, len zase na celú stenu by sa mi nezmestili. No, tuto je a hovorí sa tomu, že Lapad Snow. Tuto je Cleo a ďalšie dva. Teraz na druhej. No. Tu mám nejaké doplnky od Monster High. Tak, tu mám peračník, prívesok s Draculaurou a tu má aj svoje zvieratko. Confabulou sa volá. Potom tu je hrebeň. No, hrebeň ja som korálik a tu sú také stužky. A tu je na privesenie lepka a tu mám desku Monster High. Mám v nej všelijaké veci a najnovšie mám toto. To je také nálepkové album, ale v tom už boli nálepky, tak toto vyzerá. Nalepila som si na Draculauru, ale jedno mi z toho vypadlo. A ešte Claudine, ale to vám ukazovať nebudem. No,
a môj šál takýto. A deku Monster High, len je veľmi veľká, tak ju rozťahovať nebudem. Potom tu mám nakoniec moju najnovšiu monsterku, Catherine the Maskara Master. Ja som si ju veľmi prijala, len ja som si ju už raz vybalila. Tak to vyzerá. A tak to vyzerá zozadu. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. Keď nie, dajte dislike. Mne to nevadí. Keď chcete, dajte like, odber alebo koment. A budú určite ďalšie videá. Ahoj!